Dnes bude púšna búla. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a dajte like a odber. Ďakujem pekne. A ja idem hrať. Dať play. Dúfam, že každú hru vyhrajem. Ale teraz uvidíte, jak hrajem. Uvidíte, jak hrajem, či hrajem klanu. Učí to hranie. Učí hranie. Ja vím, kde nelepšie, ale teraz nemôžem mikrofón. Ja neviem ani hrať. Ja tu hovorím do mikrofónu, do mobilu proste, tak ja tam mám ruku a tú ruku musím dať preč, že ja neviem hrať tak. Dnes to bude už na 800 pohárkov. Dúfam, že sa vám toto bude video páčiť. Ale je to jednoduché reálne. Zľakujem, že som prehral. Easy. Kde je? Ja neviem viac 100 hodín. Mamu, kde je? Však ja ho nenájdem. Tu nie. On je na diaľku. Ja nie som. Ja čo mám robiť? Pomôžte mi. Ja neviem, čo mám robiť. To je GG, bro. Čo mám robiť? Čo mám robiť, kamo? Je to tam! Ja som ho aj tak porazil. Kamo! Ja som to dal. No aj tak porazil som ho. To je jedno. Ale idem dať play, kámo. Ja som zabil káze. Ja som mal byť mŕtvý, nie on zase. On to pokazil úplne, som takto povedal. Ale to má Prestige 2, tak furt je lepší než ten, čo nemá Prestige 2. A ja neviem, čo on má Prestige 2. Vlastne. Ale je to celkom jednoduché. Ja už to je jednoduché, keď som teraz skoro prehral. Tak teraz som mohol zomrieť. Pravda, ale vážne som mohol teraz zomrieť. Ja sa teraz bojím. Je to aj jednoduché. Ja tu pôjdem, na stred pôjdem. Počkaj. Ja teraz toho vybavím, uvidíte. Som volal, neviem. Rap? To nie. Kamo, ty... Čo to bolo ako reálne? Čo to je? Tak ja ako by som hral na 100 pohárkov. Ja si káve nechápem. Ďalšia výhra. Ja mám vlastne už viac než 750 pohárkov.
Takže už mám. A mám skin nový. Je to tam. A koľko mám? 700. 7. Nie, to je trapné. 767. Je to trapné, ale nechajme tak. Ale ja idem pušovať na 800, nie na 750. Takže tak to funguje. Ja sa bojím tej Starnovy a trochu aj toho dobre, už sa nebojím. Tej Starnovy už sa nebojím. Ja to prežil. Ja žijem. Som si myslel, že už mám strašne málo percent na mobil. Ja mám pohoda, 42. Ja som si ho nevšimol, ja som pozeral do mikrofónu teraz. Ja som dobre povedal, sa bojím toho Jesta. To čo je 2 na 1, 2 na 1. To čo je ten podvod? Práve na mňa otočil Starnova, ktorý som súdil, že sa bojím. A toho Jestra, kamo. Už za chvíľku budem mať 800 pohárkov, takže už sa teším. Ja už to nepokazím. Tak už sa budem vypisívať. Vyhrať. Som sa zľakol, že ten Edgar vyskočil. Čo robí ten Edgar reálne? No to nie hlúposti robí ten Edgar. To bude easy peasy. Zabil som Siriusa. Ja žijem, počkaj, nie. A jak som ho nezabil, že to má malo HP? Ja mi zdalo, že má malo HP. Klamem, že budem tímovať a potom ho zabijem. Klamem reálne. Dobre. Čo to je? Však to je úplne easy peasy toto. Je to tam! 800 pohárkov. Takže v tomto videu to bude všetko. A sa chcem vás ešte spýtať, či máme založiť s vami klub spoločenský. Som si chcel vyskúšať, či ste akože silní hráči. Myslím, že veľa sú silnejší hráči než ja. Aha, ale v tomto videu už budem končiť. Takže už som rád, že už máme 3 odbery a keď dáme 5 odberov, to bude špeciálne videjko, na to sa môžete tešiť. Ja dúfam, že už dáme čím skôr 5 odoberateľov a asi už končím. Tak čau, čus.